Čaute všetci, vítajte pri našom treťom videu na kanáli D na druhu F1 podcast. Ja som Darker a je tu so mnou Dave. Zdravím. No a dneska sme vám priniesli video, kde budeme porovnávať teammateov s tímov, teda vlastne povedzme, že z McLarenu Oscara Piastriho s Landom Norrisom a budeme hovoriť, že ktorý podľa nás bude lepší v sezóne 2025. Myslím si, že viac k tomuto asi nie je čo vysvetľovať a poďme rovno na to. A keďže sme spomenuli ten McLaren, tak myslím, že môžeme rovno začať aj s tým. Takže, čo sa týka kvalifikácie, tak osobne si myslím, že kvalifikácia v McLarene bude vyrovnaná, ale nakoniec myslím si, že Lando bude o niečo lepší, čo bolo aj minulý rok. Mal niekoľko pole positions a nebudeme sa baviť o tom, že proste v prvom kole bol najväčší mím to, že Lando stratil všetky pozície, ale hovorím, čo sa týka tej kvality, tak si myslím, že Lando bude na tom o niečo lepšie ako Oscar a aj to je asi k tomu všetko. Čo sa týka závodov samotných, tak Oscar už bude mať tretiu sezónu, takže tam bude o dosť viac skúseností, než doteraz čo bolo. Tým pádom si myslím, že by mohla byť dosť veľká šanca, že to bude tiež veľmi vyrovnané, ale na konci si myslím, že Landové skúsenosti nakoniec budú o niečo viac a tým pádom aj toto si zobere ako víťazstvo, čo sa toho týka. Naprostý souhlas, podle mě si to zhrnul perfektně. I v kvalifikaci v závodě jsem dal, že Norris bude mít navrch, ale myslím si, že Piastri se tuhle sezónu že je jako klíčová, protože 3 roky už ve Formule 1 je poměrně dost a ještě k tomu na vrcholovém týmu a musí ukázat, že dokáže s Norrisem bojovat a že je připraven v budoucnu ten tým vést. A myslím, že potřebuje být Norrisovi hodně blízko, ale i tak si myslím, že Lando to dokáže a bude lepší než Oscar. Čo ešte by som k tomu dodal, že vlastne aj v 2024 sezóne vlastne boli dosť vyrovnaní, ale hej, tam asi toľko k tomu viac asi netreba hovoriť. Dobre, a aký tým by sme išli ďalší? Môžeme ísť Ferrari, povedzme? Ne, si necháme nakonec. Necháme si nakoniec Ferrari, dobre. Tak ja poviem asi Mercedes, teda. Čo sa týka Mercedesu, tak ja som, keď sme robili videá na predikcie, tak som povedal, že nebudem veľa čakať od Antonelliho. A potom prišli predsezónne testy a videl som trošku viac a už nie som až taký, že by som mu absolútne neveril. Ale aj tak si myslím, že čo sa týka kvalifikácie, tak George Russell jednoznačne bude mať navrch, minimálne v tej kvalifikácii. A od neho sme videli vždycky, že aj v roku 2023 bol stále na tom fakt dobre. A myslím si, že čo sa týka kvalifikácie, tak tam bude vidieť, že tie skúsenosti proste bude mať Russell na svojej strane. Čo sa týka závodu, záleží na tom, jak moc bude hladný vlastne Antonelli. Pretože verím tomu, že pokiaľ bude mať fakt dobrý setup a proste bude musieť nejaká trať, tak úplne v pohode môže Russella poraziť aspoň v nejakých závodoch. Ale tiež záleží na tej kvalifikácii a osobne si myslím, že Russell bude mať celkovo navrch, takže zase dávam Russellovi 2 body, aj v kvalifikácii, aj v závode, ale myslím si, že Antonelli nebude až tak nízko, jak som ho dával v predikciách. Ja som, že to už nemeníme, ale toľko k tomu asi. No, tak já jsem u Mercedesu byl trošku ostřejší. Jako vítěze kvalifikací jsem dal Antonelliho, potom jsem viděl předsezónní testy. A myslím, že v kvalifikaci bude rychlejší, protože ho představují jako toho mladého talenta, tak jako byl vlastně Max Verstappen. A kvalifikace není tolik o zkušenostích, si myslím, jako spíš o tom, jaký ten pilot dokáže mít pocit z auta a jak dokáže na to tlačit. A jestli je opravdu takový druhý Max Verstappen, což z něho Toto Wolff dělá, si myslím, že můžeme říct naprosto jasně, tak myslím, že by měl schopný v kvalifikaci porážet Russella, i když je samozřejmě nováček a Russell už je tam nějakou dobu. A co se týče závodu, tak tam ty zkušenosti přece jenom rozhodují. Prostě když ten pilot je už déle v té formuli, tak dokáže s těma pneumatikama mnohem líp pracovat a ví, kterým soubojům se vyhýbat, kterým ne a jak na to. Ale myslím si, že v té kvalifikaci to Antonelli dokáže. Takže dávaš jedna teda. Dobre, poďme asi ďalší top tým a tým bude Red Bull. Podľa mňa celkom zaujímavý, lebo videli sme obidvoch. Jasné, že toto bude náročné dať podľa mňa Lawsonovi hociaký bod. Minimálne môžeme povedať, že Lawson sa zariadilo to, aby celú sezónu 2023 nevyhral Red Bull, pretože v 2023 dokázal vyradiť Verstappena z Q2
v Singapúre. Jasné, že tam Red Bullu nesedelo vtedy auto, ale okrem toho sme videli Lawsona aj v RBčku, alebo teda v druhom sesterskom týme Red Bull a nebol zlý, ale nemyslím si, že ani zďaleka je na úrovni Maxa Verstappena a tým pádom obidve kolónky, jak kvalifikáciu, tak závod dávam jednoznačne Verstappenovi. Čo sa týka kvalifikácie, viem si predstaviť, že by ho v niektorých závodoch v pohode predbehol, ale len čo sa týka kvalifikácie. Čo sa týka závodov, tak Max je úplne na inej úrovni. Nemyslím si, že je momentálne v F1 veľa ľudí, čo sa mu rovná v rovnakom aute. V rovnakom aute, keby ho posadíme možno, že s Alonsom, s Hamiltonom alebo s nejakým takým, tým vedeli konkurovať, ale to sú ostrielaní piloti starí, povedzme ešte možno, že Leclerc, ale záleží, lebo buďme úprimní, druhý seat Red Bullu bol vždycky taký začarovaný a moc ľudí ho nedokázalo proste využiť. Je to tak. Red Bull byl odekživa prvním pilotovi, když si vzpomeneme na Sebastiana Vettela, Multi 21 Seb, tak když si povedal na Marka Webera jako druhý pilot, tak jsem se k tomu titulu nikdy moc ani nepřiblížil. A no, uvidíme, jako podle mě to je zase téma na jiné video, ale Verstappen podle mě v tom Red Bullu už moc dlouho nevydrží a Lawson bude podle mě prvním pilotem, ale si necháme na jindy. Ale tuhle sezonu si myslím, že Verstappen je vítěz kvalifikace i závodu a není o čem moc. Prostě Max je úplně jako ta jeho drivability a jako sšít se s tím monopostem, i když není perfektní, tak to je úplně na jiné úrovni a to bude rozhodovat. Aj to je proste niečo, čo definuje Maxa, že dokáže sa s tým autom fakt perfektne zlúčiť. Dobre. Hovoril si, že Ferrari nakoniec, takže môžeme pokračovať asi podľa toho, jak končil konštruktor minulý rok, takže myslím, že 5. tam bol Aston Martin. Tam to myslím, netreba veľmi dlho prehadzovať, proste Alonso, quali aj race. Tam fakt Stroll bude mať 2-3 dobré závody za celý rok možno a to som hovoril aj v predikciách. Ak budú mať dobré auto, možno, že skončia vysoko, ale po predsezónnych testoch už nie som až toho taký, že hej, môžu byť štvrtý. Už si to fakt nemyslím, ale jasné, že hej, uvidíme. V každom prípade, čo sa týka head to head, tak si myslím, že Alonso kompletne rozbije Strolla, že jak v kvalifikácii, tak v závodoch. Iba, že by Stroll zrazu vyťahol nejakú extrémnu formu, ale to si nemyslím, že uvidíme. A odo mňa toľko k tomuto. Souhlasím, Alonso vítěz kvalifikace i závod a i přesto, že Alonso nováček na gridu, tak podle mě Strolla zajezdí úplně nejvíc a tu není o čem. Alonso je jasné, že ten najmladší jazdec na gride, na to sme nemohli zabudnúť. A ďalší tým, poďme asi Williams. Williams je podľa mňa tým, ktorý bude asi jeden z tých zaujímavejších, čo sa tohto týka. Alebo on je už niekoľko rokov vo Williamse, je tam celkom dobrý, doteraz nemal nejakú veľkú konkurenciu. Videli sme, že Kolapín toho dokázal trošku pušovať, ale predsa len to ešte nebolo na takej vysokej úrovni a teraz je tam jasné, že Sainz. Čo samo o sebe je veľká skúsenosť, jak som už aj hovoril predtým vo videu, tak Sainz je skúsený jazdec, čo sa týka toho prechádzania z týmu do týmu a vie sa rýchlo adaptovať. Takže by som od neho aj očakával, že bude dosť konkurovať Albonovi, ak ho totálne nerozbije. Ale osobne si myslím, že kvalifikáciu by mohol v pohode vyhrať Sainz. Sainz bol fakt dobrý, čo sa týka kvalifikácie. Čo sa týka závodov, tak vieme o tom, že vlastne Albon je tak trošku TR Whisperer, čo v podstate znamená, že dokáže kľudne odjazdiť 3/4 závodu na jedných gumách, záleží jasné, že aj na trati. A možno, že v tom závode by mohol byť o niečo maličko lepší, takže tam by som to dal 1:1 kvalifikáciu pre Sainza a dal by som race pre Albona, ale fakt veľmi tesné v obidvoch by som povedal. Souhlasím s tím, že to bude close, hodně těsné, ale dal jsem Sainzovi kvali i závod, protože po těch předsezonních testech podle mě mi přijde, že jako dokáže s tím monopostem zajet a že bude schopný. I když jsou to jenom testy, není to moc reprezentativní, přišlo mi z toho, jak jsem ho viděl na trati, že se zžil s tím monopostem a myslím, že dokáže Albona zajíždět, i když to bude velmi těsné. Dobre, poďme ďalej. Máme tam asi najbližšie Haas. A tam máme jasné, že Ocona a Bermana. A toto je tiež jeden z tých ťažších, jasné, že Ocon je skúsený jazdec, ale videli sme, že Berman sa vôbec nehambí, čo sa týka výkonov. Videli sme ho v Haase, videli sme ho, neviem, či nebol aj v Sauberi jeden závod.
bol vo Ferrari, jasné, že to vieme na 100% a tam vynikajúci výsledok získal. Bol na bodoch hneď vlastne v prvom závode, bol jeden z závodníkov, ktorí dokázali v jeho prvých pár závodoch získať body za dvoch rôznych konštruktérov, čo je historicky prvý jazdec, ktorému sa to podarilo. Takže to je tiež veľmi dôležité povedať. A osobne si myslím, že v kvalifikácii to bude veľmi vyrovnané. Ale dávam edge, taký drobný edge dávam Bermanovi. Osobne si myslím, že by to mohol nejako zvládnuť, takisto ako ty si hovoril Antonelim. A čo sa týka závodu, no to je dosť zaujímavé, pretože minulý rok sme videli, že proste Haas nebol proste ani sa nejak nehambil tomu, že proste Magnusena kompletne odhodili a že dobre, tuto budeš držať vláčik a proste je absolútne jedno, dostaneš 50 sekundové penalizácie, budeš držať vláčik, pikneme Hülkenberga a budeme mať 1-2 body. Takže osobne si myslím, že možno, že aj k takýmto veciam dojde a potom sa toto ťažko hodnotí, pretože myslím si, že aj Ocon môže niečo ukázať, ale Berman bude veľmi chcieť ukázať aj Ferrari, že proste ako náhle Hamilton ukončí kariéru, tak proste on bude ten jazdec, ktorý by tam chcel ísť. Tým pádom si myslím, že bude dravý a bude sa snažiť aj v závodoch presadiť. A myslím si, že v pohode by som videl, že môže byť lepší, ale záleží v akých podmienkach. No. Takže celkovo by som dal asi kvalifikáciu Bermanovi, dal by som závody asi Oconovi, ale fakt záleží na tom, že aké bude to prostredie v tom Haase, že čo presne plánujú s nimi robiť. Pretože pokiaľ by naozaj bolo také, že budú ho proste používať len na to, aby Ocon získal body, tak to nebude férové. Zajímavá úvaha. Ja mám kvalifikácii pro Bermana a šel som úplne stejnou logikou jako u Mercedesu. Tím, že je nováček, bude podle mě se snažit, bude to pušovat, o tom ta kvalifikace je a myslím, že dokáže mít lepší časy než Ocon. Že to pro něho, myslím, nebude takový úkol. Co se týče závodu, tak tam je to hodně těžké. Ocon má sice zkušenosti, ale není úplně ten jako top tier pilot, který by měl Berman jednou v budoucnu být. A to strašně těžké, jako až bych řekl 50-50, ale mám tu napsaného Ocona, no, ale teď jak se o tom mluvil, možná bych to změnil, ale nechám to tak. Ocon pro mě v závodech asi tím, že kvůli těm zkušenostem. Čo sa týka toho Haasu, tak je to také, že záleží fakt, čo budú robiť, lebo hovorím, minulý rok nemali proste problém s tým, že kompletne odhodiť jedného pilota, aby získali aspoň bod 2. Od nich by som očakával, že môžu kľudne spraviť to isté. Dobre, poďme ďalej, máme tam povedzme Alpine. V Alpíne máme trošku veľký problém, lebo je to možné, že sa nám tam aj Colapinto objaví, ale poďme podľa toho, čo tam je momentálne, to je Duhen s Gaslym a Duhen Gasly to asi nebudeme môcť komentovať, proste Duhen je Duhen, Gasly je skúsený pilot, je tam, bol v Red Bulle, bol vo viacerých tímoch, takže myslím si, že tam to veľmi komentovať netreba, proste myslím si, že obidve z tých kategórií jednoznačne vyhrá Gasly. A čo sa týka toho, keby tam náhodou vošiel v Colapinto, tak si osobne myslím, že tú kvalifikáciu by mohol mať Colapinto tesne. Čo sa týka závodov, tak tam by som to aj tak videl na Gaslyho. Kvalifikace závod mám tu napsaného vítěze Gaslyho v obou kategoriích. Jsme se o tom bavili v našich predikcích na sezónu 2025, že Duhen je tam jenom jako aby tam zahrál místo Colapintovi jako v té formuli, aby mu tam nebyla zima. A i co jsme viděli na těch předsezonních testech, tak co jsem četl, myslím, nějakou analýzu, tak že byl pomalejší Duhen od Gaslyho na kolo třeba o 7 desetin, jako při stejném módu. To je... Čo je extrém. To je extrém, no. Ale uvidíme, já to Duhenovi přeju, jako samozřejmě, ale nevypadá to. A čo som ešte jednu vec chcel spomenúť, my sme hovorili o tom, že možno, že Duhen dostane šancu v predsezónnych testoch a dostane aj Colapinto, nakoniec sa nič také nekonalo. Takže Colapinto zatiaľ ešte je z kola von. Uvidíme o pol roka alebo o štvrť roka po nejakých pár závodoch, že čo z toho nakoniec bude. Možno, že Duhena všetci podceňujú. Ja som ho dal trochu vyššie v tých mojich predikciách, ale no uvidíme. A neviem, aký tým sme ešte neprešli. Myslím, že tam ešte je minimálne výkar. A tam máme Tsunodu a Hadjara. Čo sa týka kvalifikácie, osobne si myslím, že Tsunoda zoberie kvalifikáciu, pretože bol vždycky schopný urobiť z minima maximum. Čo sa týka závodu, tak
tam už som si nie taký istý. Hadjar je fakt dobrý, má celkom slušný pace v závodoch, aspoň v F2 mával. Takže tu je to trošku náročnejšie, ale predsa len tie skúsenosti, čo sa týka od Tsunodu, tak dokázal zatiaľ viac menej všetkých svojich kolegov poraziť, jak tam bol Ricardo, jak tam bol aj... Myslím, že Lawson bol asi jediný, čo sa mu tak ako tak rovnal. A možno, že si aj teoreticky zaslúžil ten druhý seed v Red Bulle, ale tak to už je na Red Bulle. V každom prípade dávam asi 2 body, obidva dávam Tsunodovi. Tady jsem našel technikou, že tím, že mladý pilot bude pušovat v kvalifikaci a tak jako ty jsem dal Tsunodu jako vítěze obou kategorií, kvalifikace i závodu a jako ve Formuli 2 Hadjar na tom nebyl podle mě nejhůř, ale Tsunoda má zkušenosti a není úplně pomalý pilot, takže tuhle sezónu si myslím, že to jsou 2 body pro Tsunodu. Máme tam ešte teraz Sauber. Čo sa týka Sauberu, tak tam máme že Hülkenberga a máme tam Bortoleta. Myslím si, že toto ani není o tom, že proste, že kto je lepší, kto je horší. Skôr z toho dôvodu, že to sme sa zhodli aj v predikciách, že proste ten tým bude slabý v tento rok a proste bude to taký Haas 2021, kde proste budú čakať len na to, kedy príde nová sezóna a Audi. Čo sa toho týka, jasné, že čo sa týka kvalifikácie, tak dať Bortoleta dopredu je asi... To je bláznostvo, pretože všetci vieme, že Hülkenberg je vyznačovaný proste perfektnou kvalifikáciou. On dokáže z toho auta fakt vyťahnuť v kvalifikácii maximum, takže dať Bortoletovi by bol absolútne bláznostvo. Čo sa týka závodu, tak Bortoleto tiež ako Hadjar dokázal mať fakt dobrý pace. Jasné, že treba povedať, že vyhral titul v F2, v F3. Jasné, že rok na to. Takže viac menej tak, že vyhral v trojke, potom hneď na to rok v dvojke. Takže čo sa týka toho, tak musí mať dobrý pace, ale ten Sauber pravdepodobne nebude oveľa lepší. A myslím si, že tým, že Hülkenberg bude začínať na vyšších pozíciách, by teoreticky mohol utiahnuť aj čo sa týka tých závodov. Takže obidva body dávam Hülkenbergovi. Aj, to je tak celé. Souhlasím, Hülkenberga jsme viděli v kvalifikaci v závodě. On tam má to tempo neskutečné. A myslím, že Bortoleto to bude mít co dělat, aby se mu rovnal. I když je samozřejmě taky mladý talent, ale Hulk je hodně konzistentní pilot a je známý tím, že dokáže z toho monopostu extraktovat do poslední tisícinky sekundy a si myslím, že bude rozhodovat u takhle pomalého týmu. Dobre, dúfam, že sme nič nevynechali v každom prípade. Měli bychom, ale teď hře večera. Teraz toho hlavné, wow, ako toto je náročné. Takže Ferrari. Neviem, či nechceš začať toto ty. Myslím, že ty sa o tom asi viac vieš rozhovoriť. Alebo by som povedal v rýchlosti svoj názor a ty ma si doplníš. Takže v úplnej rýchlosti by som to dal, že 1:1 s tým, že Leclerc kvalifikácia, Hamilton závody. Hamilton dokáže byť strašne konsistent, čo sa toho týka. Čo sa týka kvalifikácie, tam sa to myslím ani netreba nejak rozvádzať. Proste Leclerc je vynikajúci a možno, že najlepší, čo sa týka kvalifikácií v modernej F1. Neviem, či by ho reálne niekto dokázal poraziť takto head to head. Ale hej, tomu poviem len toľko a predávam slovo môjmu kolegovi. Musí být tradice, ale já si myslím, že tahle sezóna jako pro Ferrari, že to je podle mě největší jako story Formule 1 snad co kdy bylo, protože tahle sezóna rozhodne o tom, jako jestli Leclerc vůbec podle mě někdy má na to být mistrem světa, a nebo naopak, jestli Hamilton jako vůbec jako má pro něho cenu v tom Ferrari zůstat, protože on tam nešel takzvaně nosit vodu Leclercovi. A když se jako podíváme na to, jak Vasseur jako s tím Hamiltonem na těch záběrech, jak jsou spolu a objímají se a takové, a tak, jako Leclercovi fakt podle mě asi není úplně, jako určitě mu to jako chroustá v té hlavě, jako jak to bude, ale dal jsem ho v kvalifikaci v závodě jako vítěze. Tohle je čistě subjektivní, protože mu fandím a myslím si, že na to má. Ale je to strašně důležitá sezóna pro něho. A uvidíme. Podle mě rozhodně největší story téhle sezóny a možná Formule 1 obecne. A ešte dodám k tomu to isté, čo som hovoril aj v predikciách vlastne, že keď Leclerc došiel do Ferrari v roku 2019, tak si povedal, on tam nedošiel tiež nosiť vodu pre Vettela, ale prišiel ho poraziť, čo viac menej aj dokázal. Získal nejaké víťazstvá,
Potom bohužiaľ Ferrari odpadlo na pár rokov a potom zase bolo naspäť v 2022, bolo vidieť, že dokáže vyhrávať, dokáže bojovať aj o šampionát, takže odpisovať Leclerca, ja viem, že to je Hamilton a je to 7-násobný majster sveta, ale aj tak si nemyslím, že treba odpisovať Leclerca a ten bod Hamiltonovi dávam hlavne kvôli tomu v závode, že proste je konsistent. Zatiaľ čo Leclerc ešte do dneska robí chyby v závodoch, čo sme videli posledných pár sezón, že dokáže proste, či už možno, že to je tým, že strašne pušuje niekedy, ale napríklad zoberme si závod v Španielsku 2022, kde proste bol XY desiatok sekúnd pred Verstappenom, nemusel vôbec pušovať, Boh vie, že či teda naozaj pušoval alebo nie, ale ten gap tam bol stále väčší a väčší a zrazu mu vyhorel motor, no. Takže či to bolo aj tým, že pušoval a proste to bola nevinútená chyba z jeho strany, alebo proste len naozaj Ferrari motor proste odišiel, no ťažko povedať, bol to začiatok sezóny, ale presne takéto chyby no, môžu urobiť veľa. Když si vezmeme obecně rok 2022, ty monoposty ale byly jako moc docela nespolehlivé. Když si vezmeme Red Bull, Bahrain, oba venku, potom v Saudské Arábii tam taky byl, myslím, nějaký problém, i přesto, ale i tak Verstappen vyhrál. A jak si říkal, Leclerc dělá chyby, ale myslím, že se mu to povede eliminovat. A když si vzpomeneme na Francii 2022, Paul Ricard, to bolelo. A tam měl právě 11 sekund gap a prostě pušoval, takže to zahodil do stěny a naprosto zbytečná chyba. Aj tam myslím, že sme mali nejakú štatistiku na to, že Leclerc v každom jednom závode proste mal nejaký problém proste. A neviem, či to bolo 23 alebo 22, proste nejak 8-9 závodov, čo bolo po sebe, že proste išiel a mal nejaký problém neustále. Takže to oko. Ale jasné, že každý jeden závodník robí chyby, okrem Verstappena. Ten je bohužiaľ bezchybný. Možno, že tento rok uvidíme viac, čo sa od neho týka. A myslím si, že dúfam, že sme nevynechali žiadny tým. To by bolo dosť trapas, nebudeme klamať. Ne, mám to tu, všechno máme. Dobre, takže tým pánom dúfam, že sa vám toto video páčilo. Môžete sa tešiť na ďalšie. A vidíme sa teda pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a nezabudnite si zapnúť zvonček, aby ste videli a počuli, keď budeme mať ďalšie video. Od nás teda všetko a lúčime sa s vami. Čaute. Pište do komentářů vaše názory, co chcete vidět dál. Naschle.